Daj Boh šťastia. Príjmete Betlehemcov. Príjmeme opäť. Poďte ďalej. Pochválka, čo je? Poďte sem, vy pastuškovia, a radujte sa, ľudskí synovia. Bo sa vám narodilo dieťa, z čistej Panny ako kvieťa. Sem, poďte sem, chváľte ho hlasem. Kvety kvitnú o polnoci, radujte sa všetci Pani mládenci, všetci ho vítajme s ochotnosťou. Vítaj kráľu narodený z čistej Panny, vítaj nová radosť nad radosťou. Daj Boh šťastia, čili žiačkové, čili vtáčkové. Ani sám neviem pochopiť, kde som sa tu vzal. Snad som z neba spadol. Chodím, blúdim po Betlehemských horách. A snaď bratre Stachu v jaru ovce si potratil. Ale neviem, kto by mu ich prinavrátil. Ale kto by mu ich prinavrátil, dobre by mu zaplatil. Taký toliar by mu podaroval, čo by z hola nič neplatil. A nebudem ja ovce pasti, ale pojem kozy krasti. Poučiarom nebudem, ale na zboj pojdem. Ale nie tak, moji milí vzácni pánové, čili žiačkové, čili vtáčkové. Ja to všetko sám nemôžem učiniť. Musím na svojho brata Stachu zavolať. Ale neviem, či sa mi dá dnu zvolať. Musím na neho zadúrkať. Ideš nu, bratre Stachu, bo som o veľkom strachu. Daj Boh šťastia. Čo ti je pre Boha, brate Fedore? Snad si ho vešky potratil po hore. Ale ja som ešte vo väčšom strachu. Do mňa sa vlci oďali. A nášmu Kubánkovi kozle roztrhali. Chyba aj košky, nožky a rožky z neho nahali. Ale nebudem ja ovce pás, ale pôjdem kozy krás. Ovšarom nebudem, ale na zboj pôjdem. Ó, brate Fedore, či by si nepodaroval dajaký turák. A aký? Taký na stoličku. Na tú najvyššiu šibeničku. Ale ja ti taký turák nepotrebujem. Ani čo by si mi ho zdarma daroval. Pôjdu za šuhári, ktorí v lese prebývali. Ovčiarov nebudem, ale na zboj pôjdem. O bratre Stachu, či si nevidel môjho brata Kuba? Videl som ti ho, videl. Tam sa zadú v lese a v cedlieci hrdku syra nese. Idi mi preňho, nemeškaj dlho, až budeš dlho meškati, tento posekanec sa ti po chrbte vaľati. Ale nevieš, že sa mi na dnu zvolati. Musím na ňo zadúrkati. Ideš nu, brate Kubo? Daj Boh šťastia, milí bratri. Pochodil som Tatry Fatry. Prichádzam po krátkom čase a našiel som vás po hlase. Pochodil som 10 toliar, troška vína. Pochodil som 10 toliar, troška piva.
A tak som sa opil, a tak som sa potošil, že až k vám som priskošil. A ja baša z Rimavskej Soboty, nenaučený nejaké roboty, len búšky, krížky preskakovať a pekné švárne panenky milovať. Dobre bolo Kubovi, pokým bol mladý. Preskakoval búšky, krížky, pňaky, klady. Len to zle urobil, že sa neoženil, pokým bol mladý. No starý Grip, co si sa naušil? Vysúkam rukave po lakte, zmoším palce po nechte, vyťahnem hrudu ako hnidu, na 6 voloch po ňu idú. O, vítaj králi, náš Ježiško malý. Odaj bola tá stará baba dávno v pekle zhorela. Čo túto slopanicu vymyslela? Ak ju vymyslela, tak ju vymyslela. Pretože ju sama rada pila. Ak sa jej napila, muža si zabila. Z boju sa nebojím, pred vlčkom obstojím. Zajtra včas ranečko, ovečky podojím. Hop! Ovce, moje ovce, máte zlatie zvonce, reťazky strieborné a srdcká meďanie. Hop! Pasol Fedorovce na zelenej luke, prišiel k nemu hajník a strakatý psík. Psík ovce rozohnal a vlk jednu zožral. Pán sa na to zmrzel, Valacha obesil. Hop! Starý, ovce merkovať. A ja ti ich umerkujem, ko ti všetky do rana vyrežem. Och, Žižu, joj, všima hryžu. Oh. Hej, gazdín, takú som si vožu lapil, že by som z tej 7 párov krupcov ušil. Oh. Zavolala ma jedna pani do svetlice, dala sa mi na jej šošovice. Čo som ja jej nevykonal, spadnul som jej do rajnice. Oh. Bysťu Stachu v tvojom písku, či neslyšíš reč anielsku? Slyším, aj reč ľúbim. Ale mne sa to všetko zdá, že to náš Baša na Salašina fujare hvízda. Ti ho hvízdám. Kubiejku, tvrdo spíš? Kohút kryší, barambliaši a ti neslyší? Slyším, aj reč ľúbim. Ale mne sa to všetko zdá, že to náš Baša na Salašina fujare hvízda. Ti ho hvízdám. Pastierov zvoláva sa maniel boský. Dávajú nám znamenia za zrak nebeský. My pastieri hor buďme, kde nás pošlú, tam poďme do Betlema. Ja som Fedor Bačanáš, ktorého ti dobre znáš. Ja ti podarujem také jablčko, ako tvoje srdiečko. Náš, ktorýho ti dobre znáš. Ja ti podarujem takú klobásu, že ťa znú 3 razy kolpasa opášu. Šťastia, ja som Kubo, Bašanáš, ktorýho ti dobre znáš. Ja ti podarujem hrudu syra, aby si nezabudnul na moje ovečky, keď bude tuhá zima. Starý na oféru. Ja, na oferu, tam kury seru. Starý na oféru, neboj sa. Bojím sa, ja nejdem. Starý na oferu, tam uvidíš panenku. Čože? Palenku? Nie pálenku, ale panenku, starý na oféru. Daj Boh šťastia, Ježiško. Ježiško, ja som taký starý Grip.
Vidím, milý pán Boh, že nemám nič. Len túto sivú briadku a tu ti náham na pamiatku. Ale ešte ti dám túto baranicu z nití slivák, že by si nepovedal, že som taký všivák. Zostávajte, páni hospodári, nech sa vo vašom dome všetko dobre darí. Rána rosa padá, na lístok limbový, zdraví tu zostaňte a dobre sa majte. My vám vyšujeme šťastlivé a veselé sviatky, že by ste len zdraví boli a na teraz na rok, že by sme sa stretli zase. Chlapci, anieli, aj vy anieliky, že ste prišli aspoň na potešiť. Sama bývam, ja som vás od srdca privítala. Pán Boh. Hej. Počkajte, aniele. Preskakoval búšky, krížky, pňaky, kladi, len to